Veľa z vás mi tam vypisovalo, že som nehral proti Eloxovi. Ale ja som hral proti nemu, aj som s ním telefonoval. A ďalšia vec, poslal mi Elox tieto veci, že si to môžem pootvárať, tak sa poďme na to pozrieť. Aha, rare? Rare? Super rare? Ty kokso, pozri čo... 100 coins, paráda. Aha, super rare. Ideme. No. Overpoints. Rare, super rare zase. Epic rare, mythic rare. 2 mythiky. Legendary, ultra. Ty kokso, chlapci, tak toto ste ešte nevideli. Toto mi dal Elox. Ty vole. Kľúčenku som dostal od Eloxa. Najlepší skin na svete. A ešte aj z Heli Dancer Iris. Takže ďalší rare, super rare, epic rare. Rare, super rare. 100, rare, epic mythic. Aha. Ty kokso. Zeleného smajlíka som tam dostal. Ďalší super rare. Kredity. Čo to máme? Super rare ďalší. Rare, epic, mythic. Chlapci moji, toto mi dal Elox. Dvojitý super rare. 100 coins. Takže chlapci, môžete vyprávať čo chcete. Elox mi dal najlepšie veci. Nelajkujte to, nezdieľajte to, ani to neodoberajte. Nepozerajte to hlavne.